Zažil si toto niekedy, že chatár na chate u iného chatára? No, ja si myslím, že to je asi jediná chata, kde ty si vôbec nebol chatárom. Však ty si bol chatár, ty si chatár čo, na Terinke chvíľu, nie? No, nie chatár, čo som na Terinke. Robil som, tak. Takže, že som nosil... Na zbojničke, nie? Nosil som na zbojničku, na kamzik, tá už neexistuje. Prilepilo ťa na... A prilepilo mne nahoru na rys. Jedno máme spoločné, že on je pod rysmi a ja pod soliskom. Takže sme pod obidvaja, pod niečím stále. No dobre, ale sme na chate pod soliskom teraz. Na tvojej chate, ktorej ja iba spravujem. Už teda 24 rokov. No dobre, počúvaj, chatár, tak nás budeš obsluhovať dneska, hej? Jak poviete? No my budeme teraz robiť tých nepríjemných turistov. Oh. A to dokážu ja veľmi dobre, za tie roky mám obrovské skúsenosti. No počúvaj, chatár. Budete nároční, alebo budete skromní turisti? Takto, v prvom rade teraz My budeme hlavne... Raňajky. No. Nemohol by si skočiť nám urobiť raňajky? Všetko nechám a idem vám robiť raňajky. Dobre, ďakujeme. Dobre, takže čo si dáte na raňajky? Celé menu. Vegetariáni? Nie sme vegetariáni. Všetko. My žijeme všetko. Dobre. Ja by som si dal tvoje parky. A ja, dobre, tak. Parky? Môže byť, môže byť parky. Parky. Má dobré parky. Dobre. Hovoria o tom, že sú dobré. Vieš čo, ja to na vás vyskúšam a ešte niečo prihodím a potom poviete, že čo. Jestli sú trošku dozelená, budú aj pekne na kamere vypadať. Vzhľadom k tomu, že dnes prší a boli sme pripravení na nával turistov, tak máme pripravené, ja si myslím, dosť toho, aby som vás zasytil. Treba ich nechať vždycky dobře odležet, tak by som ti poradil ako kolega chatár. A potom ešte do hrachovej polievky. S parkom, hej? Co s tým udeláte, když se to neprodá? To se pak prodá. To tu platí toto heslo. Takže pekné. Zweimal Wurst, bitte. Ja neviem, čo si povedal, ale idem. Takže... Šmíkaj rýchlo parky, hej? Akých turistov máme najradšej? Chleba som si přinesol svoj. A peněženku som zapomněl doma. No, Viktor, zobrali sme to cez Petrolejku, aby sme sa prispôsobili tvojim štandardom. Vypli sme aj internet, teda tuto peky. Ďakujem. Nech to je toto, jaká je tradícia na chate pod rysmi. Hej? No. Ďakujem. Tak poďme skúsiť len tak, že čo to vlastne je chatár? Jak to ty vnímaš? Chatár je majiteľ chaty, prevádzkovateľ chaty, zamestnanec chaty. Jak by si ty definoval, čo je chatár? No, chatár je, dá sa říct, aspoň na chate pod rysmi je všechno. On je aj nosič, on aj umýva nádoby, on aj vážiť musí umieť, on musí aj záchody umieť vyčistiť. Pokazí sa niečo, tak ty tam chodíš a nevíš, co s tým, samozrejme, ale snažíš sa to nejak zase spojízniť, aby to bieželo. Takže konkrétne na chate pod rysmi chatár je taký všeumelec, by som to... Ale to platí asi všade, nie? Aj tu ten chatár je... No, to je kapitán lode, nie? Tu si zavoláš elektrikáře, vyvezeš ho nahoru lanovkou a nevrtaš tam do elektriky, kde je nejakých 380 a občas ti to tam zbouchne. Hej. Takže na chatu pod rysmi sa veľmi ťažko dostávajú títo technici, kteří by to akože opravili. Našťastie tej techniky tam není moc. Nahoře sú tam nejaké solárne panely, nejaké batérie, ale stačí, aby jeden článek z toho vypadnul a už nemáš vodu, z ktorej by si vážil. No. Takže pretože když niečo sa stane, tam je nejaká elektrika, ktorá je ale tak v pozadí, ano, tak, ktorou ty nevidíš. A prakticky na to jde peletkový kotel a na to jdou čerpadla, ktoré, když je zapotřebí. Když teď prší, tak tá voda teče gravitácií do chaty. Ale když neprší, no tak sa musí dočerpávať nahoru z takých míst, ktoré zase ty musíš vedieť, kde tá voda ešte ako teče, pretože sú také období, na jeseň hlavne, kdy proste 2-3 týdny vôbec nezaprší a v tej dolinke není kapka vody. To znamená, že musíš mať niečo nachytané v nejakých nádržích a ja ešte mám takovou veľkou červenou rouru, takovou tu kanalizační a to vždycky chodím před chatu a vždycky Allahu, dej vlahu.
Takže, ale obyčajne tak potom do týdnu zaprší. Ale však v zime je zatvorená chata, nie? Takže... V zime je zatvorená, ja říkám o jeseni. V zime je zavřená. V zime sme ale bývali na chate tie roky dozadu pro horolezce a tehdy prakticky celá voda sa delala ze snehu, ktorý kolem chaty jeho dosť. Ano. Tak sa topil sníh, no bylo to také, že náročnejší, ale měli sme všelijaké finty vymyslené, že jak ten sníh sme vozili na strechu chaty a tam sme ho potom poušťali do chaty, tam sa to topilo, v nejakej nádrži to bylo. Takou lanovkou sme mali kolega, to som tam měl, sem ti konkuroval s takou lanovkou predpotopnou, sme si vyrobili. A vidíš, predsa si lanovku používal. No, takže áno, ale v tých vychřicích venku ako pracovať, nahazovať ten sníh do toho big bagu obrovský, si to otevřel, pak to tam spadlo, tebe sfouklo ze střechy mezi tím a tak, takže byly to veľmi krásne ako chvíle aj tieto zimy, ale tie laviny tam byly veľmi nepříjemné. No dobre, tak chatár je všetko na chate. Poďme skúsiť takú tú históriu. Akože teraz si veľká hviezda mediálna. Ako to otvorí internet. Už som aj čítal také, že už dosť stačilo beránka, lebo vlastne to... Áno, prisahám, ja som to videl asi na 30 rôznych weboch na tom Facebooku. No tak skús sa teraz nejakým spôsobom... Jak si sa vlastne dostal do Tatier? Ja by som tak řekl, že k tomu kultu osobnosti beránka ja plne souhlasím a opravdu dosť bylo beránka. Protože je mi to také aj trošku nepříjemné, že už aj sochu mi tam šli niekde stavět a takéto. No, proste, asi každému z nás, co sme tady napríklad, tak nikto by nechtěl mít zažívať nejakou sochu. Jasne. Ale ja ani potom, áno. Takže toto je také, no proste tá popularita, anebo možná, že aj niečo, co přinesu z těch hor dolu, napríklad vám na kameru aj tady, tí lidi zajímá, ich to trošku nadchne, potom každý sa chce se mnou fotiť. Nie, ale to není zlom, tá popularita, ja som to nemyslel zlom, to je proste, ty máš auru, že môžeš veci komentovať, môžeš akoby k tomu povedať svoj názor, lebo si nad vecou, si naozaj Presne. Ja som ve výšce 2250, už jenom Lomničák je vyš. Takže ja sa trošku dívam tak ako z hora na toto. Ale zase na druhej strane musím říct, že som muž mnoha tváří. Na chate som proste chátar, horal, nosič, už dneska môžu říct, že bývalý nosič, už dneska toho moc nevynesú, to je pravda. Ale proste som ten typ, ktorý žil celý život v horách. Ale samozrejme, když prídu niekam dolu, tak som človek, ktorý aj, dejme tomu, k voľbám, hej, takže musí sa nejak rozhodnúť, hej. Obyčajne volím Slobodné kráľovstvo Rysy, ktoré získa vždycky jeden hlas v týchto voľbách. Takže... No dobre, ako tento príbeh začal, akože tak v rýchlosti. Ty si v Tatrách to sme tu poznámky snad 60 rokov. No, veľmi jednoduše. Rodiče sa sem prisťahovali. Otec delal, on byl inžinier, delal tie vysoké napätí, ktoré sa tahali přes republiku. No, tie sloupy také. Áno. Takže, ale oni chodili aj do Tater na výlety. No a oni sa sťahovali, to bylo na tom zaujímavé. Oni sme bydleli aj v Luhačovici, mama byla z Plzne, ja som sa narodil v Praze, bydleli sme aj v Banskej Bystrici, oni bydleli aj v Komárne, takže to nebyl taký život, ako, to bolo zaujímavé, akože, ako oni žili. No a tak mne niečo z toho zostalo, z toho kočovného života. No ale ja som už potom chodil do školy tady. Už v Tatrách. Áno? Áno, jasne, som chodil v Lomnici. A tí Tatry som stále měl nad sebou. Ja som išiel ze školy a ten Lomničák tam byl nade mnou. Akože. Ale tehdy mne to ja som mňa zaujímalo. Prečo je taká úplne zaujímavosť, lebo to je tiež téma. Tak ty si chodil do školy v Lomnici a hovoríš stále česky. Áno, ja nemluvím česky, ja československý. Československý, áno.
A niečo som si zachoval takého, protože doma sa mluvilo. Česky, áno, česky sa mluvilo. Slovensky by som neměl problém, asi by to trošku divne znelo, kdyby som teď prebiehol na toto. Jak Babiš po česky, hej? Jak Babiš po česky, áno. A ja som měl aj taký problém na strední škole, že když som štúra dostal na maturity ešte, proste som nejaké tie skoušky měl. No, jasne. Ja som chodil na hotelovú školu, potom v Kežmarku. Tak ten súdruh profesor, on mě až tak neměl rád kvůli tomuto, tak on mi jasně řekl, že jestli mu to řeknu v slovenčině, tak mám jednotku a jestli v češtině, tak mám dvojku. Tak můžeš asi vědět, že my rebelové, že... Tak si mu to povedal československý, mal si 1 mínus. Tak áno, ja si mal som dvojku, ale z ostatných predmetov som byl dobrý. Dobre, to som ani nevedel, že vlastne ty si tu od školy, takže potom vlastne to bolo úplne jednoduché, že si zostal v Tatrách, hej, že ako robiť... No tak vlastne ja som sa dostal na tú chatu v tom pohnutým roku 68-69, teda konkrétne 69. Kde, ale nie na rysy ešte. Ne. To som začal nosiť na zbojničku. Že začal si ako nosič. To som ešte ani 18 neměl tehdy. A tak však to ale už asi všichni vědí naspaměť, co teď řeknu. Ja to jenom v rýchlosti zopakuju, lebo ty to nevíš, jak vidím, si jediný v tomto. No nie, ja to chcem len, aby to vedel celý národ. Tak ja myslím, že to celý národ ví, no ale... No a ten 68. jsem prožil na náměstí v Popradě. Když přišly ruské tanky, tak tam to bylo docela divoké. A tam sa vlastne začal nejaká tá moje taká to politické také nejaké uvědomění, nebo jak by som to řekl, alebo orientace. Som videl, že proste tu je niečo zlého, tu je niečo nespravedlivého. A videl som, jak sa to menilo do toho 69. roku, že jak už potom tá politika sa aj u nás zmenila. No tak ja som šel a vzal som barvy a pomaloval som smokovec proti ruskými a proti okupačnými nápismi. No takže a to už tehdy státní bezpečnosť už pak šla po mne tvrde. Naštěstí mě nezavřeli, když chtěli, ale ešte ako mladistvého mi to nejak takž prošlo. Ale ja som zostal bez práce, absolútne, lebo som aj ze školy odešel, že som sa nechtěl učiť ruštinu. Ja som napsal, že okupanština. No a tak som niekde musel pracovať, no tak som... Vypadalo to, že mne teď už nezavřou jenom za to, ale že už aj za to, tehdy byl paragraf, když si nepracoval 10 dnů, tak už tě mohli zavřít. To sa příživníctvo, nebo co to bylo. No tak som sa vybral na takovou túru, kde som si řekl, ešte sa pôjdu projít, než mne zavřou. A byl taký, to bylo 2. septembra, myslím, 69. 3. septembra. To som šel poprvne s výnaškou. Ale toho 2. septembra som sa vybral cez Slieský dom, Polský hrebeň, Prielom, na zbojničku. A tam som tak sedel a koukal som na to okýnko, dal som si možná čaj. To neviem, či som na nej měl, tak som koukal na to okýnko. Tam chodil taký ten, co obsluhuje, nejaký chlapec. A vzadu taký starý chatář pobíhal. Strašne starý, měl 60 rokov. Skoro starší, jak ja teď. A ja potom som si tak dodal odvahy a říkám, že pôjdu sa zeptať, že či by mne zavřou. Ja som dostal aj strach, chápeš, že mne zavřou. Tak som sa šiel zeptať. No a to bol starý pán Kele, ten chatář. Legenda. On aj lezl, aj tak to je to taký legenda, áno. A on už tam jenom ten měsíc skončil, ten septembrový už končil. A on mi tak sa na mne podíval, ja som mal také dlouhé vlasy, což další průšvih, to je další paragraf. Ano, už som měl 3 paragrafy, ešte dlouhé vlasy. A on mi tak říká, že no dobre, tam si zober krosnu, choď do Smokovca a zajtra prinesieš toto ze skladu nejakého, to mi všetko vysvetlí. A budeme ti hovoriť Kristus, pretože máš také dlhé vlasy. Takže som byl zamestnaný. Ja som si naložil tú drevenou krosnu, prázdnou.
No a teď jsem šel dolů a to prostě mi, když si vemeš krosnu a ruksak, je to trošku rozdíl. To jsem měl prázdno. No tak jsem šel dolů a jsem už věděl, že jsem se na něco... Teba neučil žiaden starý nosič? Nikdo nic mě neučil. Já jsem, druhý den jsem došel ráno... naložil dole, hej? A druhý den jsem došel ráno tam do toho skladu Smokovci, jak je hotel Tatra. A teď jsem nevěděl kolik. Já jsem věděl, že se nosí aj 100 kilo, ale já jsem nevěděl, že kolik si mal. Teď jsem si říkal, tak ponesu 20, budu vypadat jak šašo. Teď ponesu 60, tak umřu. Tak jsem začal nakládat, myslím, že také krabice cukru jsem měl toho HB. Takto. No já jsem si naložil moc, asi 48 kg, což je na poprvně moc. Já už než jsem došel na tu starou lanovku, co chodila na hřebě, ona měla takovou plošinu. Ano. Tam se to vždycky postavila, dokonce aj nosič tam mohl stát na tej plošině. Ostatní se museli se tlačit. No a všichni ho obdivovali z té lanovky. Hej, nosič, 50 Tam jsem se ještě tak tvářil, jakože... No, já už jsem to měl naložené. Ano, já než jsem prošel Smokovcem, jsem málem umřel tam u toho hotelu Grand. No a potom začala teda cesta na horu Golgotu. Tak na zbojničku je najhorší ten záver. Ale to já jsem měl najhorší byly prvé 4 hodiny, nebo 5 hodin a potom už, jak jsem padnul, no jenom, že co mě zachránilo, byl ten cukr. A já už jsem nevěděl co, tak jsem začal tie cukry vytahovat a jíst z těch krabic. Jenomže starý pán Keleti byl taký pedant, že on aj počítal tie sačky cukru, když byly inventúry. A ja si tehdy musel mít veľké manko. Tak jsem povedal, tak to mě zachránilo. No ale vyniesol si 48 kg. Vyniesol jsem a to bylo toho 3. septembra. No a tak sa začína písať história nosiče. Tak sa začína písať, áno, sladká história nosiče. No dobre, no a chatár? Chatár, no... Jak sa stal z nosiča chatár? Jak sa stal z nosiča chatár, to taky trošičku nebylo až tak jednoduché, ale nebylo tam žiadne výberové konanie. Jen starý chatár, ktorý anarchie, áno, za komunizmu. Za komunizmu. Áno, to proste... No počkaj, tak mi potom vysvetli. Ty si bol rebel, pomaly pod paragrafmi v tom čase a za komunizmu ti pridelili chatu? Bez výberového konania? No, vidíš. Nepochopiteľné, že? Preto sa pýtam. No, ja som došel na chatu pod Rysmi v roku 77, když sa všetko zbouralo. Môže si predstaviť taký den, jak dneska. Nebyla tam střecha a my sme tam také kameny valili na ty steny, sme to tam lepili nejak proste. Strašné. Všetko ručne, po takých úzkých deskách, kdyby nás videla bezpečnosť práce, tak odpadne hned. Hej. No a tam byl chatár Peter Rajec nahoře, tehdy. A on mě v tom 77. oslovil, či by som mu nešel jako pomáhat na chatu. No a pro mě Rysy byly něco úplně nahoře, úplně sídlo Orlu, áno. Tak ja som neváhal ani na sekundu. Ja som okamžite dohádal som sa se šefem na Popradském plese, ktorý mne tak neměl rád, takže... Počkaj, kto bol tvoj šéf vlastne? Tehdy som pracoval na Popradském plese asi 2-3 sezóny, ale v tom voľne som sa aj snažil, aj som lezl, ako dělal som horolezectví, aj som sa snažil niečo vyniesť na Rysy. A čekal som na ten okamžik, když mě ten Peter Rajec osloví. Jak mě oslovil, hned som měl výpověď a šel som k Peťovi. Hned v ten den som proste, jak som dostal výpověď a už som byl u Peťa nahoře, u Peťa Rajca. No takže tam byla nejaká taká přestavba. To bylo také vaťáky sme nosili v tom dešti a pršelo do polivky, když se vážilo, bo všecko bylo venku, jak kdyby prostě si teď všecko dělal venku. No a tam do tej chaty se nikomu nechtělo. To prostě byla chata, kde... Když začalo pršet, tak jak jsme spali na těch poschodových postelích, v takých malých izbičkách všelijakých, co si tam každý přistavil z kamenu, tak vždycky pršelo, tak se na tu horní dali lavory,
A na tých spodných sme my spali. Alebo igelit nejaký takto se dával, áno. A celé sa to kývalo, tá postel. To bylo proste na kamenech postavené. Takže toto byl ako dobrý těžký rok. No a v tom roku 78 Petr Rajec chtěl skončiť z rodinných dôvodov, ale nikomu sa do tej chaty až tak nechtělo, protože všichni vedeli, že to je chata, která je jak ve vyhnanství, by som řekl. Ale ja som tam zase nemohol byť, protože som byl, jaký som byl, a ešte byla blízko polská hranice. Čo by si zdrhol do Polska? No a vieš, jak Valer taky pašoval na Medenej veži. Ale ja ne, ja tak dvakrát som asi byl si něco nakoupiť. Však to píšu v tým mojich. Nakoupiť tehdy znamenalo kriminál, když si šel do Polska, samozrejme zase. No. A tak všichni byli proti, ako títo, byli proti mne. Komunisti, pohraničníci a ja neviem, kto ešte, co tam tehdy chodili. Ale měli sme takého šéfa, to byla tehdy Tatranská správa účelových zářízení, prakticky toto im patřilo niekdy. No a ten šéf, on byl veľmi taký zajímavý typ, musel byť komunista, ale ten Dubčekovský typ to byl. Aha. A on behal na běžkách, on lyžoval, on chodil z kežmarských žlabov pešky až na skalnaté pleso, aby si zaližoval, když byl mladý. Aha. Aj s bratem. Byli úžasní toto tí lidi, tá generace. A neviem, Krasulovci a takéto tie mená, to už dneska ani nevieme. A on byl proste taký úplný pohodiak a řekl, aby všechny odrovnal, tak řekl, že viete čo, dáme ho tam na rok a keď ho chytíte, no tak pôjde preč. Dobre, ale išiel si reálne, že ty si dostal tú chatu, hej? Bolo to na ten rok. Na ten rok. Na ten rok, áno, potom som jej dostal. Čiže bol si ty, čo to bolo v tom čase, nájomca, či si bol zamestnanec? Zamestnanec. Ja som bol zamestnanec. Pozor, ja som nebyl chatár tehdy. Ja som bol zamestnanec, ja som musel delať normálne inventúry, dochádzku, no, tak to sa taky psali. Áno, aj hodiny sa psali. A ja som to delal veľmi poctivie. To sa dá říct, aspoň ze začiatku, teda musím říct, lebo to sa doba menila, samozrejme dneska je iná doba. A ja si pamatuju na jeden okamžik, kdy mne tí lidi aj na tom podniku přijali. A to byl okamžik, ty si dostal na to léto, ja teď řeknu príklad, 40 000 korun a to bylo na výplaty. A ty si ich mohol rozdeliť, jak si chtěl. To byl výborný systém. V 70. rokoch, 80. No, áno, tak to bylo. Takže aj byla aj nejaká tržba, aj toto bylo. No a ja, jak som to delal poctivie, tak mne vyšlo, že som vyčerpal 20 000 a 20 000 zostávalo. Akože každý sa byl, aby teda měl co nejvíc na ty výplaty. A ja som řekl, že no, že takže už zavíráme, no a že oni, no ale tu ešte 20 000 korun. A ja říkám, no dobre, ale my sme tolik hodín neodpracovali. No a oni zostali z toho pav. A tehdy to proste, tak sa začali aj inak ke mne chovať. Ty si vrátil 20 000. Ja som řekl, že však podívejte, že tu sme odpracovali 1000 hodín. Že prečo nerobíš pre nás? No vidíš, môžeš mne zamestnať. K tomu sa dostaneme. Super. No takže tým pádem som zase získal nejaké body na tej strane, ale ja som nechtěl, ja som nevedel. Ja som fakt delal to poctivie, áno, akože poctivie. Nebavilo nosení, nebavilo lezení. Hej, ja som nepotreboval nemít moc peniaz. No, takže měl som tam dobrou partii v celku lidí, kteří se mnou nosili. Tehdy to byli kamarádi, dá sa říct. Tak, jak vidíš na tej Medenej veži. Všichni rovní. Takže bylo to také fajn. Dobre, no to je tá éra socializmu, čiže tam si fungoval ako vlastne zamestnanec toho správy účelových zariadení, či jak sa to volalo. Presne. Neboli to interhotely náhodou? Interhotely byli předtím. Interhotely mne zamestnali. Počúvaj, vieš prečo? Áno. Lebo Interhotely je firma, z ktorej vznikla tá firma, to Tatra Mountain Resorts, to TMR, kde som ja. Je to možné. Ale určite... by sme si mohli nárokovať vlastne na chatu, ne? Keď bola Interhotelová. Áno, môžeš si.
Nechcem, určite áno, nechcem. ale vím, že tehdy v tom 70. roku, aj když sa delali tí mistrovství sveta, tak to hodne to beželo přes tú Tatranskú správu účelových zariadení. Teraz sídlo měla Smokovci, jak byl hotel Tatra. MS. Na MS-ku? Tak teraz horela, či co to tam No, tá to je tiež naše. Tá MS-ka. No je to oplotené. Tak už to zhorelo, sme to chceli opraviť. No, tak tam byli kanceláře, tam sedel aj šéf, tam byli aj porady, když byli nejaké. Ja som obyčajne na tých poradách. No dobre. To si bol zamestnanec. A teraz, vieš, že sa chcem dostať, že áno, ako si sa stal chatárom, ale chatárom, že si to vlastne prenajal. No, prišiel rok 89 No. a tam sa všetko začalo nejak meniť. A ja som dostal zase takovú nabídku tehdy, lebo z tých pohraničníků, ktorí potom nakoniec mňa aj akceptovali, aj sa skamaradili, byli napríklad na tom úřade pozemkovom, či aký to byl, kde sa delali všelijaké tie tehdy čachry-machry, na začiatku. A tehdy prišiel za mnou chlapík a řekl, Viktor, však ty si tam tolik roku, rýchle to, teď nevím ten výraz, rýchle to proste dej na tú žadosť a bude chata tvoje. No, a dal si? No nedal. Tam soudruzi spravili chybu. Tam soudruzi udelali chybu. Takže potom vlastne vzniknul ten klub slovenských turistov, ktorý vlastne... Ale počkaj, klub slovenských turistov to bol len ako nástupník toho klub československých turistov, ne? No, ono v tých letech už bylo aj klub slovenských turistov, ale tehdy začal byť aktívny, už v tej inej dobe. No a prakticky tí chaty si vydržanie to bylo. Áno, vydržanie, to si pamätám to. Už to dneska není možné. My sme teda používali iný výraz na chate, pro nás, ale to bylo takzvané nadržanie. To môžeš vystrihnúť. Dobre, nie, v pohode. To znamená, že vlastne vydržali si chatu klub slovenských turistov, no a ty si dostal vtedy od nich nájomnú zmluvu, alebo... No áno, tehdy som dostal nejak nájomnú zmluvu. Viem, že tam byla podmienka, že musím mať hotelovú školu, ktorú som měl. Sice som ze slovenčiny měl 2, ale... A to nebola podmienka prijatia na chatu? A to nebyla, že ako máš známku ze slovenčiny. No, zaujímavé, lebo napríklad na talianských chatách musíš mať kurz horského vodcu, keď chceš mať chatu na nejakú nadmorskú výšku. To som presne teď navrhoval. Keby si sa chcel prihlásiť do konkurzu. No ne, kdyby som byl ve výběrovej komisii. No u nás to není podmienka. Že? No v klubu slovenských turistov je teď výberová komisia. No vlastne tam je aj James, tak aby som teda nezapomněl na ne. A ja som napsal hned první bod. Lidi, nebo chatár, ktorý je na chate, měl by mít aspoň základné nejaké zdravotné nebo medicínske vzdelanie. Buď nejaký kurz, nebo záchranárske. Horského vodcu, nie? Ten UI, neviem, jak sa to... No nemusíš byť horský vodca, ale pro toho turistu, ktorý leží niekde v sedle váhy, ho zasáhnul blesk a ty pro nej biežiš, ty božce, tak musíš mít aspoň nejzákladnejší, anebo ošetriť, nebo ja som ešte teda měl tú výhodu, že na vojne som delal takzvaného lapiducha, to som delal na ošetřovne. Tam nás síce víc učili, že jak mŕtvych vojakov niekde odklidiť, ale měl som taký kurz, áno, takže v tomto smeru ja by som si myslel, že na tých chatách by měli byť takto orientovaní lidi, kteří umí lyžovať, kteří umí dať první pomoc, kteří umí vynísť niečo na tú chatu, kteří umí navažiť dobrý guláš, áno, nebo nejaké jídlo. Proste toto by byli pro mne, toto by bola dobrá chata, na ktorú by som chcel přijít. Tam není dôležité, že či máš internet, nebo nemáš internet. Tam je dôležité teplo, to tady máme, áno. Ty sa chceš najísť, vysušiť a po prípade večer sa dobře cítiť. A když niekto zahraje, ne? No ty na klavíri hráš, no? No hrám, ale... Peky, máš tu klavír? Ale... Klavír máš? Chce zahrať. Ukradli na rysy ho odnesli. Už preniesli ho do vedľajšej doliny. Počúvaj, len tak mimochodom už tu 20 minút hovoríme a kde sú parky? Vieš, koľko máme ľudí, ja som na vás zabudol. Ježiš. Toto by sa stalo na chate pod Rysvy.
Toto je strašná chata. Kam som to prišiel? Pripomienku som si nedal, že vedel som, že niečo mám dojedal. No dobre, no dnes zostaneme o hlade, ideme dal. Stalo by sa toto na chate pod Rysmi? Víš co, to ani neuvažuj o tom. Host je tam, jak sú reťazy, a ja už slyším, ja říkal, dal by som si pivo. Už točíš. A ja už točím. A on dojde za pol hodiny a pivo položím před nej. Peky, počuješ? Nie. Pôvodne to malo byť až do postele, ale... Jej, Jejda. tak to je. Takže... No tak beru to späť. Máš slova. Beru to späť. Chlapci, dobrú chuť. Ďakujeme. No super, No dobre. díky. O, Tak aj si na troška večer. dáme. Dajte si. Dobre, ale však Čiže máte čisté ruky a máme málo vody, tak bacha. ja jak na chate, Musíme párek do ruky, hej? Nemusíte, ale... jak na chate všetko rukami, Rukama, áno, normálne takže rukami. to máš takto nabereš, dáš. Dáš. No, Málo vody, takže áno. No. každý liter vzácný. Tak sme tu teraz pri chatarských týchto zážitkoch pomaly. Prechádzame, už máme chatu prenajatú od klubu slovenských turistov. Komu? Jemu, ne? Ale? Lebo ja som zistil, že on bol dovtedy len zamestnanec. No, No. Takže prenajatú chatu má len od Aha. 90. asi, alebo ako? Roku. Hej, tak prechádzame teraz akože, čo je také zaujímavé na tej chatarčenie. Takže je to v podstate ako vynáška. U teba musí všetko vyniesť. Nevynášate nič helikopterov. ne, my sme zostali poslední chatou, ktorá... A to je pekné. Ja teraz len preruším ťa. Mne sa to strašne páči. Ja som teraz niekde čítal, že ono je to v podstate taký folklór. Tak ako máš Salaš a na Salaši aj tí turisti chodia preto, že tam vlastne akože ten bača to tam ide dojiť, ale je to taká ako ukážka. Áno. A folklór vo vynáške tovaru už v Alpách nikde nie je, skoro nikde nie je. Neviem, či sa mýlim, ale naozaj to už skoro nikde nie je. Nie, máš je to pravdu. tu a je to v podstate tá vynáška s tým predajom je istým spôsobom taká, že to by trebalo dať UNESCO chrániť. Myslím, že niečo sa na tom pracuje, ale ja zase nejsem dobrý na také papírovanie. To mají nejakí iní lidi z toho, ako... Ale určite by si to zaslúžilo, lebo však tí chalani... No toto je taký lenivý chatár. Vyveze si to lanovkou. Áno, preto som si ju vybral, túto chalu. Bol som lenivý. Ale aj tu sa nosí, jak ja vím. Nosí sa tu? Samozrejme aj tu naši chalani takisto nosia. Ono je to síce smiešných pár metrov od tej lanovky, ale keď narátaš tie kilá, ktoré denne spotrebujeme, tak naozaj sú to tony. Sú to tony toho tovaru. Niekedy naozaj, keď sme tu začínali na tej chate, tak sme nosili ešte aj vodu. Tak ty si to pamätáš, ešte som si chodil požičať. No, ale on nenosí vodu. On zbiera vodu. Zbiera, no. No. Toto máme tak spoločné, len ja mám veľké šťastie, že mám dole veľké jazero, ktoré už dnes trubkami zasnežovacími tu dotiahne vodu, ale boli roky, kedy som si od Viktora ešte chodil požičiavať krošný a ťahal som jeho nosičov v roku 2002, kedy sme nosili vodu. Ja som prevzal chatu a tu nebola voda. Tu sa voda nosila v bandaskách na denné použitie. Vieš, a potom príde panička, ktorá ide na vecko, No. 3-krát spláchne, umýva si ruky. Vtedy som mal ešte vlasy, tak mi takto dúbkou stáli. Lebo tá voda stála na mahu tých chlapcov. Vieš. Takže aj tu sa naozaj nosilo a dodnes sa ešte nosí stále nejaké. Ešte v tomto vám poviem takú pikošku, že v podstate aj na skalnaté pleso nosíme vodu síce lanovkou, ale nosíme, lebo z toho skalnatého plesa ani nikde tam sa nedá nič piť. To je absolútne nepitné. To je kontaminovaná voda na skalnatom. A kontaminované ešte. Vraj, neviem, ale to ako my sme nechali robiť rozbor, ako je nepoužiteľný, keď to prevarí, že to má nejaké ťažké kovy. Že to bolo z čias, vlastne keď Katovice v 80. rokoch boli sami komín, tam hute a neviem čo, milo. A tie vysoké prúdenie, ako keby zrážkami sa to zachytávalo na Tatry, vlastne popadalo a naozaj oblasť skalnatého plesa je relatívne kontaminovaná. Jak to steká, tak to má vysoký obsah ťažkých kovov. Takže lechlemtajte tú vodu z plesa. To říkáte? Píce pomaly, bo živná.
Takže tak je to tu nás nosením. Samozrejme, že my už sa nemôžeme ani zrovnávať, ale bol to sen každého chlapca v tom veku, kedy ja som prišiel na brigadovať, ja neviem, na Terryho chatu 16, a Viktor už chatárčil, tak každý sa mu chcel vyrovnať, každý chcel nosiť tak, to, čo on. Každý chcel táhnuť tie kila. Ja som tiež, však vlastne ja som takisto vyrastal v Tatrách, ja som chodil do Svitu na základnú, na strednú do Popradu. Vždy to bolo tak, že proste nosiči, alebo títo chatári, to bola taká elita. Byť chatárom znamenalo, že je niečo viac. Potom vyššia trieda bola iba červený sveter, nie, Viktor? Áno, chlapci v červených svetroch, tí byli to bola horská, ne? To bola horská, hej. Potom boli tí nosiči chatári, však ja som mal ešte to šťastie, že ešte nás tam cepoval Belo Kapolka, už teda nebohý, ale tak to bola tiež taká legenda, ktoré tie príbehy s ním, to boli neuveriteľné. Ale tak to ťa naučí naozaj, ten život v horách. Ťa zocelí a naučí ťa takému slušnému správaniu a naučí ťa nejaké pokore. Dobre, no ale to je napríklad to, že táto komunita, aspoň ja to tak vnímam, aj teraz sa nebudem tváriť, že vy ste tu chatári a nosiči, že tá komunita si vždy vedela ako keby tak nejako výjsť medzi sebou. Že? To boli, závideli si, milovali sa, nenávideli sa, ako normálne veci, ale čo bolo v horách, to ste si vyriešili v horách. Nie? Že proste medzi sebou, nikdy to nepreniklo tak na vonok, ako teraz proste tá záležitosť ako keby s tou chatou pod rysmi. No, ja si myslím, že tam ani nebol dôvod, aby my sme sa, když nosíme, on je nosič, ja som nosič, tak my spíš, mohli sme jedine souťažiť spolu. No tak, áno, veď to vravím, že bola tam že taká... on vynesol 80 a ja som chcel 81. Aby som bol Hecovačka tam bola vždy, samozrejme. Ale inak tie vztahy byli ako vždycky dobré medzi tými nosičmi. Takže... A to striedanie také, vieš, lebo tam sú také bajky, že raz nosil na jednu chatu, na druhú chatu. Tak tí nosiči chceli skúsiť všade. To bola najvyššia škola nosenia, bola vždy na rysy po tých reťaziach. A ten nosič, ja neviem, ktorý išiel na zbojničku, no tak aj to je ťažké nosenie, samozrejme, alebo na terinku. Mariana hovoril, že jak to bolo, že na Zámkovského... To nebola chata, to bola hajenka. Nie, na Zámkovského sú donášači, nie? Donášači. Jak si to vravel? Donášači. Prenašači to bolo. Prenášači, aha, ďalší nosič. My sme nemali chatu, ale hajenku, nie? No tak neviem však, ty řekni, jak si to cítil. Tak, vieš, ty si sa dostal vynášať až na rysy. On tak donášal na Zámkovského, Ale ne? ja som prvú vynášku mal tu, šéfa. Kde? Na rysy? No ja som mi to tam vyhodil v budy. Si pamätáš tú vynášku? Ne, nepamatujem. No 15 rokov si mi tam jogurty vyhodil nejaké a tak. To si daj návrh, aby sa ti to nerozbilo. Dole si mi dal nejaký koks, či čo si mi to tam dal, 43 kg, ja som nevedel, že to mám zďať, som si tam tak poprehazoval a spomínal, no dík. Ale kde sú tí jogurty? Do dneska nedošli. Ty si ich tak povedal, jak ja ten cukr po ceste. A ešte si ma nepovedal, že mám to skratky, ale si ma nechal tam hore. Turistami. Hore si prešiel ty cez skratky, že tam smiali, jak ja sa tam pobedli tých turistov. Počuť, to máte taký folklór, nie? Že starý troška vždy vycvičí tých mladých. Tak ho otestuje. Potom. No. Ale vidíš, nezbavili sme sa ho. Do dneska chodí po Tatrách a čňuchá. A aj nosil hodne, takže... Ale potom zase ti skočí, že som vás tak chvíľu počúval, že jak to fungovalo v tej nosickej komunite. Ja stále hovorím, že keď máme tie nosické preteky, že to je také rodinné stretnutie. Proste to nemá, že pretek. Pretek je, sa hovorí, že musíš nejak prežiť to Sherpa Rally, že dojsť na tú chatu. A nie je dôležité, nie je dôležité, kto vyhrá Sherpa Rally, ale kto prežije Sherpa Show. No. To bolo vždycky proste rodinné stretnutie. A zásada bola, že čo sa v doline stane, v doline ostáva. No, toto som myslel, že teraz tá kauza tak nejako prerastla, celé Slovensko to rieši, čo pomaly nevie o tom úplne nič. Tieto, že vždy ste si to vyriešili tak nejako... Medzi sebou. No. Medzi sebou. A teraz neviem, čo sa tak stalo, že
No to prišlo z dola k nám nahoru. Pozor, my by sme toto řešili a Peky by za mnou prišiel a řekl, Viktor, vieš, už by si aj mohol si dať oddych. A by řekl, vieš co, Viktor, Že mám na teba záľusk? nie, ty by si řekl, akože kdyby si byl majiteľ tej chaty, aby si tak řekl, možno, tak jak Peťo Rajec na ten podnik šel a řekl, no ten Viktor by byl asi nejlepší na tej chate. A kdyby si ty přišel a řekl, Viktor, kdo by tam tak, kdo se tak nejlepší význá, kdo je super. Hej, a ja by som ti řekl, ja mám 5 lidí, ktorí sú super, ktorí to poznají do detailu. Áno. Tam nemôže přijít človek, ktorý vôbec nic neví o tej chate. Aj když nosil niekde inde, samozrejme. Ale tam, když nevypustíš dobře vodu, však ty víš, co to je technika, když nevypustíš vodu z těch trubek, tam je -20 v tej chate. Všetko je roztrhané. Musíš vedieť proste všetko o tej chate. A za druhé ešte aj také morálne hľadisko, že teda, jestli tam niekto nosil 15 rokov, tak či by nemal nastupovať na tú chatu. Takže tam sa to zadrhlo niekde. No, si myslím ja. No, dobre, je to. Chceš vedieť môj názor? Áno. Ja som tak viac z toho podnikateľského prostredia, ja mám taký pocit, že tieto chaty, alebo tento biznis, že začína byť vnímaný viacerými ľuďmi už tam dole ako biznis. Proste, že sa tam točia peniaze. Vieš, a keď sú v niečom peniaze, tak to už potom to není len to vznešené chatárstvo. Deformuje to? Deformuje to, hej. Ty nič nehovor, ty tiež dobre zarábaš na chate. Ale však to je spravedlivé, je šikovný, nech si videla. Ja vôbec voči tomu nič nemám. Ja to teraz hovorím, že tuto sme ako majiteľmi tejto chaty, kde je v prenajme Peky, ale ja hovorím, toto by sa malo normálne ako uchrániť ako UNESCO, jak som tu hovoril, že proste tá vináška s tými chatármi je folklór. Je to vec, ktorá v podstate dotvára ten kolorit tých Tatier. Lebo tie Tatry sú naozaj pre všetkých. To idú tí, ktorí ako nevidú ďalej, len prejdú kolo Srbského plesa a majú pocit, že boli na horskej túre, až po tých, ktorí žijú, bivakujú, alebo idú proste lezu, horolezci. A tí chatári to jednoducho dotvárajú. Celý ten kolorit tohto dotvárajú tí chatári. A to ja by som to naozaj dal ako chrániť UNESCO, lebo ako, samozrejme, že aj táto chata by sa dala robiť komerčne, hej? Neboli by sme tu úplne pri Petrolejke, mali by sme tu platovný terminál, ale proste stratilo by to ten genius loci. Je to pravda, to mi je. Ten genius loci by to stratilo. A ja hovorím, áno, dá sa tu zarobiť, respektíve na vrátenie investícií sa dajú získať peniaze naozaj niekde inde. Áno, a toto je vec, ktorú by trebalo ako keby, keď to sprosto poviem, ako trpieť, lebo vďaka tomuto sú tie Tatry také komplexné, ako sú. My sme tak blízko civilizácie. My sme také spojivkou medzi tou realitou v doline a medzi tým horstom. Takže ale aj tu, keď chceš mať takú nejakú pohodu, chceš tu mať nejaký kľud ďaleko od ľudí, naozaj o 3:30, keď sa vypnú lanovky, tak tu máš boží kľud. A to bolo to, čo som ja utekal z toho podhoria sem, na túto chatu. No samozrejme ten čas už mi to dneska nedovoluje, máme aj nejaké iné aktivity, ale čo je dôležité, že stále ten duch horskej chaty a tí moji zamestnanci naozaj sa to snažia nejako pretavovať. Ale to musím povedať, že je to krásne. Veľa ľudí od nás sa sem vracia, ako poviem zase, vždy je mi rýchlejšie a lepšie výjsť ku tebe na chatu ako pod rysmi. Čo je fakt bakačka. Ale áno, hlavne zísť potom dole. Zime a potom odo mňa z chaty. ale je to kolorit.